Takže čaute, varte, vítam vás Super Pavu pri tutoriáli ako stiahnuť hru Saboteur. Takže túto stránku na tej PirateB vám dám do popisku videa a dáme si, keď už máte tú stránku, Get is Torrent. Dáte spustiť aplikáciu. Tada, otvorí sa vám sám. Počkajte, musí sa to načítať. Takže on musí sa to proste načítať chvíľu. No, má to veľkosť 2,48 GB, takže je to, no, dám to sťahovať teraz. A takže a uvidíme sa, to asi stopne, zostrihnem to. A uvidíme sa, keď prídem zo školy. No, ja to stopnem a dneska už nebudem natáčať a až zajtra budem v tom pokračovať. A zatiaľ čaute. Nahrávam to cez Camtasia, lebo sa mi nechce cez tento program. Kde sú tie programy? No, cez tento OpenBlogSphere software. Počkaj. No. A no, vidíte? No, funguje. Lebo nejako mi to nemusím si to ešte opraviť. Tak to natáčam dneska cez Camtasia. Takže uvidíme sa zajtra. Čaute. Čaute, varte, vítam vás Super Pavúk pri pokračovaní na tutoriál ako stiahnuť Sabotéra. Ja už to mám, stiahoval som to cez BitTorrent. Nie cez uTorrent, to je jedno. Takže to už je sa mi to stiahlo a máme si. Ukážem vám takú tabuľku, ako keby sa to zle nainštalovalo, lenže sa to nainštalovalo, vidíte. Hlavým tlačítkom, dáte OK, a dáte finish. A dáme pokračovať. A už ju máme tu. Saboteur. Ja tuto máte toto hore. Dobre. A to si takto premiestnite. Môžeme aj pozrieť, že kde ste na. Som si to premiestnil. Tak ste si to skopírovali, aby si ma videli, tak vylepíte. No máme to tu všetky tie. Keď už to tu máme na ploche aj stiahnuté, tak otvoríme ten setup a my pravím a áno, pravím a počkaj, proste nejaké blbosti, nejaké veci v tom ste ako správcu. Ukážem vám vlastne z toho, tak mal ukážem, že to už je logo a dáme next. Ukážem vám to. A dáme, to je procesor, blablabla. Ako to vyžaduje grafickú kartu, blablabla. A to je vlastne dosť informácia, blablabla. Dáme next. A browser, kde sa to vlastne uloží. Si to dám do C-čka, no. Dáme next. Next. Počkaj. Back. To som vám zabudol povedať. Počkaj. To bude, toto si skopírujte. Kopírovať. OK. Next. Don't create start menu folder. To už viete, že don't create start menu folder. Takže keď si to začerknete, tak to nebudete mať tuto v tom štarte, ako napríklad as, no proste ako takto, že to nenájdete v štarte. Neviem, ako to vy chcete, ja si to dám, aby som to aj našiel aj tam. Dáme next, desktop desktop short, znamená to, že sa vám to dá na plochu vlastne, počkajte, aha, mne sa to asi niekde sem, neviem, lebo mám plnú plochu. Dáme si fajku na to a dáme install Andreano program, no a dáme install. Dobre, a ja to asi strihnem a uvidíme sa vlastne, keď to bude vlastne dočítané, teda nainštalované. A zatiaľ čaute. Takže už sa mi to stiahlo a ukážem vám takú tabuľku, ako keby sa to zle nainštalovalo, lenže sa to nainštalovalo, vidíte, dáte OK, blablabla a dáte finish. A už ju máme tu. Saboteur. Dobre, a si môžeme aj pozrieť, že kde je umiestnená.
Ak ste si to skopírovali, ak si ma videli, tak vylepíte. Tu sú všetky tie blbostičky. To je aj hudba nejaká. A... proste nejaké blbosti, nejaké veci k tomu. A ukážem vám vlastne z toho malú ukázku, že to funguje a zatiaľ čaute. Ukážem vám to. Môžete vidieť, sabotér, tý sabotér ide. Sabotér. Máme aké accept. Počkať. A nie, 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 musíme. Aha, už viem. Už viem. Dobre. Aha, to je nadstavenie jasu. Si dáme asi na toľko to a dáme accept. Dobre. A... ak sa vám toto, tento tutoriál, ako stiahnuť Tesavotér, tak dajte like, po prípade odber a teším sa s vami na ďalšie videá, let's play alebo niečo iné. A zatiaľ, čaute, dajte iba new game. Si vám to, tu je máte cancel, normal alebo, no, a natočím aj možno z toho nejaký let's play alebo píšte mi do komentárov a či mám natočiť niečo o tom a zatiaľ čaute.